FEP, NFEP, PFA, ACF folie, všetky vyzerajú rovnako. Ale niektoré vydržia výrazne dlhšie. Uhadneš ktoré? FEP fólia je základná fólia, lacná, s vyššou prilnavosťou pri odlepovaní a s obmedzenou životnosťou. NFEP fólia ponúka lepšiu priehľadnosť, nižší odpor a životnosť je 2 až 3 krát dlhšia ako u klasickej FEP fólie. ACF fólia je prémiové riešenie s výrazne vyššou životnosťou, vhodná je pre častú a sériovú tlač. Rozdiely v skúsenostiach často ale závisia od typu resínu, nastavení 3D tlače a úhla odlepovania. Jedno pravidlo však platí vždy. Prasknutá fólia znamená nielen prestoj, ale aj riziko poškodenia LCD displeja. Ak tlačíš pravidelne, investuj do správnej fólie a maj vždy aspoň jednu v rezerve. Prasknutá fólia znamená prestoj a riziko poškodenia LCD displeja.